Milí priatelia, pozývam vás na národný pochod do Košíc, ktorý sa uskutoční 22. septembra. Prečo? Prečo tam ideme? Nedávno som čítala Chartu práv dieťaťa a zbadala som, že v 4 kategóriách sú nádherné práva, na ktoré má každé dieťa nárok. Právo na jedlo, právo na vodu, právo na vzdelanie, na zdravotníckú starostlivosť. Sú to nádherné veci, ktoré prajem každému jednému dieťaťu. Ale chýbalo mi tam právo každého počatého dieťaťa narodiť sa. Preto kvôli tomu idem do Košíc, kde chcem tichým a pokojným spôsobom bojovať za právo každého počatého dieťaťa narodiť sa. Pridajte sa k nám. Nedeľu 22. septembra v Košiciach.